I'll give you something. And while we at it, let's give it a new name, right? The Undersound. Hear this! Ale čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska je to... Neviem akej mapy však, píšta. Počkaj sekundu. Super Hostile. Nie Black Desert, ale iná. Legendary. Super Hostile Legendary. Legendary. Áno, na Super Hostileov má to číslo 7. Lebo ako sa mi podarilo, som dával ťahovať pol giga nejakých mapiek. Myslím si, že to sú všetky. This chamber... Welcome to Super Hostile Legendary. Idiot. Nemáme nikde hrať na Peaceful, iba na Easy, máme doplniť Victory Monument. Nemáme používať ako... tam... Paučinu na vyrobenie vlny. Veľa šťastia. A neznáša nás a máme zamrieť v ohni. Dobre. Tak to je len a len do... vieš kto to natáčal? No. Minecraft Box, či kto sa natáčal? Toto nenatáč. Gues Loss. Na prežitie tu nemáme. Bol tam chlieb, tá ceduľka a 4 točky. Ale neukazuje, že mi ceduľka je enchantovaná. Ti ukazuje ceduľku enchantovanú? Ukazuje mi, že nie je enchantovaná. Prosím, mi neukazuje, že je. Hop, Ja ti kopať, zase. hop. Proste ani nevieme, kde ideme, ne? A dá sa Toto to ma tak poráme povedať. povrýkrát. A sakra. Choď. To vyčistiť. Nemám ja nič, za mnou je lava ešte. Ale je to teraz lepšie. Lebo už sa ten server iba buguje a nelaguje. Dobre, si v láve, ty. Zlý skeleton. On ma zabije. Oh, mám dve šipy. Aha, pressure platey. Viem, že jeden z nich púšťa Yeah, it's TNT. just to spawn monster. Braňo, viem, že jeden z tých pressure platov púšťa TNT, ale neviem, ktorý teraz. Prebehneme to naraz. Ja som to prebehol, ale neviem, ktorý. Fakt to neviem. To si skavie tam je tam, a nemá život. Nic tam, no. Áno, no takže do budúcnosti čo budeme natáčať? No, čo budeš do budúcnosti natáčať? Ako momentálne budem asi natáčať Rock of Ages. No, it was just messing with you. No čo, ty zombie, no? Už nie si taký frajer, čo? Keď si v poučine, čo? Ty to budeš natáčať, Branislav? Prečo? Tak ty hovoríš, že budeš natáčať. Ja budem natáčať Rock of Ages a nejaké hry na Steam ešte. Popánie. Hop. Počkaj, Rock of Ages sme dávali livestream, nie? Áno, ale tu je spawner. Ja viem. Pavúk. Spawner. Nech spadne do lavy. Dá sa. Už tam skoro skočil. Tam je taký stromček. A tu je čestka. Music disky. Cookie. Za tebou creeper! Čo by si rád? Mám cookie. Cookie. Ja viem, buchlo to trošku, nevadí. Oh my god, zombie. Ďakujem za veci. Ja mám jedno srdiečko. Rýchlo. No Čo za cookie? Tie cookie mi nič nedávajú. Sakra. Cookie dávajú jedno toto. Dobre. I wish you Merry Christmas, I wish you Merry Christmas. My sme šli ktorou cestou? Dopredu. To je jedno. Ja. A nie. Mám nápad. No. Aby sme to nemuseli obchádzať, zrobíme si cestu cez toto. A ako? No, treba to naťažiť. Takže hop. Allah Akbar. Hop. Ja, ideš. No buchni kriple. Ďakujem, konečne. zrobil si nám sandstone. A koľko? Málo.
Veľa. Ťažebná zbraň je ten creeper. Op. A ako ospravedlňujem sa vám, že momentálne nemáme o čom rozprávať, lebo... Ja som nespadol. No ako... Nemáme sa teraz práve o čom rozprávať, lebo je 10 hodín, no 9 hodín večer. Áno, zabol som mostík tam, takže už je to. A mne sa zdá, že pravidlách bolo, že nemáme staviať. Nič tam také nebolo. Buď ty Nebolo, nevieš, že nemáme si z pavučiny robiť vlnu. vyrábať vlnu, no to vie. Prečo furt vybuchuješ? Tebe sa to furt páči? Lebo ten creeper prišiel ma chcel znasilu, neviem, že som ako. On to nechcel akože, on to chcel skutočne. On ma chcel znasilu. Rýchlo kop. Ten strom, ty. Pozri, za teba je skeleton. Že, you don't say. No poď. Takže... Ty vole. Yes. Ty vole. Čau. Veľký pokles FPS-ok. Dobre. OMG. What the fuck? Idiot test. No, to som fakt idiot. Kakam ťa. Nie, že už nevidíš. Braňo zabil toho zombíka a mu z neho spadol music disc. Ďalší? Hej. A už máme 3? 2. Predstav si, že boli 2. Akože z neho nespadol. Aha, to za ním bol dropnutý. Aha, tam je spawner. Že, vážne? Som ho zazdil. Nezabíjaj ma, prosím ťa, ja byť gejom. Ty vole, ja nevykopem ďalšie tieto. Aha, pozri, boom. OMG spawner. Si zrobíme ma na crafting table. Braňo, prosím ťa, rýchlo, poď sem. Tam je lava, áno, tam poď. Počkaj, my sme nešli tady. Ach, I was just missing with you, srdiečko. Aj, tam som bol presne. Len blbý skeleton ma dal. Hej, kto by to povedal? Záriado. A ty čo, ťažíš drevo? Že by. Ide, hej. Ne, už zabij toho skeletona, už ma seru. Nemám s čím. Máš. S rukou. To je tvoj každodenný nástroj. A čo, však nemám priateľku. Ale máš. Ruku. Práva ruka Božia. Tým sa mi tak nedá hádať. No takže, chcete vedieť pravdu? Nevieme, čo máme v tejto mape vôbec robiť. Máme doplniť Victory Monument. No ale prv musíme nájsť. Zatiaľ si zrobíme tú provizornú základňu. Ale počkaj, Katia sedí na Victory Monument. Chceš krumpáč? Áno, veľmi rád. Tu máš. Thank you very much. Rovno si... tu sú stromy. Si vedel o tom? Hej. Kde je nad nami spawner? Tu som ho zazdil. Tu bol. Aha, dobre. You don't say. Yes, I say. Sapling! Môžeme sa tešiť z ďalšieho stromčeka? Nemôžeme sa tešiť z ďalšieho stromčeka? Prečo? Nevyrastol. Aha, ja mám kost. Nie, že nevyrastol, ale toto. Aha, už viem čo. Gravel. Gravel. Do zbrane! A čo furt padajú zombíci? Lebo ja som to tam nezazdil. Ja som to odblokoval. Vidíš? Pozri sa na teba. Vidíš, to nie stade padajú. Where is it? I'm almost there. To len obídeš, Braňo. Sakra, za tebou! Dobre, mám ho. Ale tak mám to. No takže naozaj chcete povedať pravdu. Nevieme, kam máme ísť. Máme doplniť Victory Monument, už som ti to hovoril.
Ale kde je ten Viktorín? Však ho najprv musíme nájsť. Na kam sa tam ide? Čo ja viem. Ďalší sapling. Alaha. Ale potrebujeme hlavne na toto. Ó, Česka! Hej, čo tam je? Neviem. Je to zombie. Máme. Ty si... Ale tak uhni nech toho môžem. Zdrbať. Ty vole však. Šaks! Braňo? Viem, čo tam bolo. Co tam bolo? Nepoviem. Fakt povedz. Cookies. Zase... Tie si nechávam ja. Kúpiš papaj. Nemám doma také, čo sa volá, že Nestle od Vitany. Tá Nestle či od Vitany? A ja neviem, ako sa to volá. To je úplne... Mám 32 cookies. Dobre, hoď mi moje veci naspäť. No dobre, Ešte- tvoje veci naspäť, takže... Toto. To je všetko. No a ešte som tam mal sandstone. Aj dobre, no. Aj keď to je stone. Sandstone. Dovidenia kokotí. Break this. Break this. Braňo, chceš dirt? Ja ako debil som robil ten maličký most. Zatiaľ čo som mohol zrobiť taký veľký most. Čo si chcel? Čo tam píše? Hey, what thing are you doing? Can break. Že... Branislav 1703. A čo ja? Mám pre teba dirt. Na čo si robil... Tu bol crafting table, či si ho ty robil? Ja som ho zrobil. Tu máš drevo a drž piču. Chceš? Na. Tu máš dirt. Ó, ďakujem. Taký si milý, ti poviem. Je teplý tak. A No hoď mi také kostičky. Kostičky, Ty si mi zobral kostičky. poslednú kostičku. Ty si mi zobral poslednú kostičku. Á, ďakujem. Braňo, tam je ten Victory Monument. Monument. Tam hore. Durti. Dobre, stiel som ho dať. Už dá. Po písku lopatou. Venku stálo, zaspieva kaka. Poď mi pomôcť tu dole. Allah Akbar. Ja to ešte osvetlím. A musíme si tam zrobiť nejaké schody hore. Nie? Pane, čo sa vyplas. Normálne, že také tu niečo neexistuje, že plaziť sa. Braňo, popadali tam tieto drevá, zotal si ich? Nie, isto. OMG skeleton. Len do mňa nestreľ, bo ja spadnem. Nestrieľaj. Počkaj, ja sa ešte len dostanem k tebe, ne? No to tu sa ľahko dá dostať. Enderman. Ja sa na ňo nepozeraj. Nie. Locket chest. Doriti, tam za čo bolo? Loknutá čestka. Bolo. Za čo veľké? Čau, loknutá čestka. Doriti, čo to? Ahoj, Jaj, loknutá čestka. Doriti, spawner. Píska, Braňa, zadrbal som sa. Lebo som sa padol rovno po spawnerom. Ty frajer. Neviem. Dobre, takže niektoré veci už odložím. Yes, mám dve kostičky. To neviem, zobrať. Ty zomboň jeden. Zomboňský. Čo tu píše? Oh, good. Daždy Počúvaj, Braňo, počkaj. Oh, good, you made it up here. I suppose you are not totally incompetent. OK, počkaj, ešte to musím dočítať, lebo ma teraz citujem a taký pauka mám 1,5 sliečka. OK, let's get started with the real map now. Oh shit. Oh yeah. OK, dám tu aj... Alebo pre istotu zaberiem jeden crafting table. Ty!
Chcel si toto? Áno, toto. Predstav si, že sa to dá aj nasvetľovať. Predstav si, že ja mám torče. A kde sa bijem? Akože, jak si sa sem dostal? Neviem. To už je fakt čitovanie. Výborne, spadol som dole. Bol. Tam si A ty si mal všetky veci. Áno. A tam čo je dole, či lava? Tam nič není, tam spadneš. To spadne, hej? Áno. Keď sa mi to podarí. Nikde sa nebudeš pozerať. Nie. Sú tam všetky veci však. Music disky som zachránil na Flint. Si dal si GMko? Nie. Ani si dávať nebudem. Ja som cheater. Ja si to chcem dohrať normálne. Ty a niečo dohrať normálne. No, jak ty. Ešte som jedine dohral normálne. No. Čo som takto normálne? Call of Duty 4. Lebo hovoríš, že nevieš prejsť single player na ľahké. Na veterana neviem, na stále. Lebo vždy, ak sa pohnem, mám zabudnúť. Vždy. A keď si taký frajer. Perfecto patrono to dá to ako. Takže to dneska ukončíme. Prečo? Stratili sme všetky veci. To nevadí. Ale ukončíme to. Vidíš, tak až sa- kolo teba buchol creeper. Ťa nemá rád. Tak to s ním. Akože chceš vidieť, akože som to nevidel? Ale prestaň, bože. S tebou nič Ale nebudem. však ja sa potrebujem dostať hore, však. Ja nič nebudem natáčať už s tebou. Dobre. Vypnem si. Dobre, ukonči to. Ty sa ukončí. Takže dnešný let's play z Minecraftu, bla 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 bla. Mapa bola Legendary. Neviem ako som zišiel. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Poprosím o koment a odber. Ty niečo k tomu chceš dodať? Áno. No, Čaute. čaute.